To so všelijako bolo najdešo pozdejšo pondia tiež možno smo jednu mieli tiež přes viacej let Gretu. Ta pokaže se popravena bola čekańce, ja neviem, ze Sudetowa niče, ale v Adolfe byše ta je sotra a přečeka a te bychu tam najmieru kus intenzívne styky tým ruským vojakám. A z tej příčiny, te sú tam textilnej industrie dělali. Ale z tej příčiny, dokud sú te styky s ruskými vojakami nesmieť vôbec styky, ona mi ešte sama jedné džičo od nich. Derbiachu te tam preč, Kreis verwiesen je jen to menoval. To byše im ta Greta byše po nás, je sotra byše v Nebelčicach.